to je ten deň, o ktorom sme hovorili, ktorý sme spomínali, kde tam pohárová súťaž, Počúšany, začiatok o 14. popoludní. Čo k tomu dodať, treba si to len zapísať, tým, ktorí behajú v Slovenskom rau, ktorí ľudí už to majú v kalendári, kilo na rokov, tento dátum, ostatní. Si zapíšte 16. august. Počúšany muži. Je výsledný čas. 14.90 je výsledný čas. Hlavý, lepší. 14.89. 14.89 naľavo a 14.90 výsledný.